Dobré ránko, je asi 7:30, práve idem do práce a dneska som zistila, že už sú to len 3 týždne do súťaže. A pred chvíľkou som točila 5 a jednoducho to letí, normálne ten čas extrémne letí. Tak si dáme taký rýchly what I eat in day, čo robím, znova idem do práce. Ako obvykle, proste neviem, či je nejaký vlog, kde nejsem v práci. Každopádne, už nestíham, takže to len taký rýchly úvod. Zatiaľ čaute. Šéfka už ide do práce. Batúštek musí byť a malinky vyrážame. Inak len tak, sharing my thoughts, myšlienky k sebe samej, ako Marcus Aurelius. Že v podstate jedna vec, čo je taká dosť zlá, by som povedala, je, že táto váha, ja ju milujem, akože ja si užívam tam vidieť také nízke čísla, ale poviem vám, udržať to je iná básnička. Ozaj ako tie výkyvy nálad sú extrémne. A taktiež je to málo jedla. Ja si myslím, že je to tak málo jedla, že na ženu to nie je v pohode. Každopádne je to nutné. Je to nutné, lebo človek tam ozaj chce byť vysekaný. Ale však ja už som dožilnatá aj bez toho. Žlté auto. Takže na jednej strane som rada, že to nemusí byť také drastické ako minule, ale je to stále moc. 10:20 a dnes to ide veľmi pomaly. A vonku je celkom teplo, takže asi zoberiem podušky a dám im to tam, nech si môžu sadnúť zákazníci. A dnes to bude zaujímavý deň. Už som vypila asi 3 čaje a teším sa na kávu. Ideme na to. S mojím najlepším parťákom som tu. Mi doniesol malinovky, lebo sa o mňa stará. Správny človek, že detko? Čo nám povieš? Básničky, neviem. Je to moja veľká podpora naozaj. Ďakujem detkovi za pomoc v príprave. Je to úžasný človek. O 3 hodiny a ideme na to. Mentálne sa nachystám a máme tu so sebou energetiáčik, takže neumrieme stať. No, ideme na vec. Musel som hľadať ponožku, ty kokšo, normálne mi zmizlo. Ale vždycky sa aj chce chodne.
najlepších zvykov, čo definitívne je a bude, je teraz proste každý tréningován aj budem, lebo to bolí a to, čo bolí, tak to aj ľahké. Takže poďme na to. Niekto tu má nohy a niekto tu má prsia. To je rozcvička, dočka, ne? Takže skončili sme akurát vo fitku a ideme ešte na bicykle. Tuto Jakub totiž došiel na bicykli. Takže ideme si pre bicykle a ideme na bicykle. Ideme nekam, no. Takže už máme bicyklík a samozrejme ideme šlapať, lebo kardio je zdravé a všetci ho radi robíme. Jazdíme my, každý darmo šlap minžuje, lebo jazdíme tak, jak to jeho minža miluje, keď... No, prezlečená som a dnes idem robiť photoshoot, lebo mám šikovného frajera, ktorý je tak zručný, že ešte aj fotiť vie. Som ja šťastná žena. Máme dofotené a zabudla som, že vlogujem, ale Jakub je úplne úžasný a tie fotky budú úžasné, verím, dúfam. A ideme ešte do jednoty, lebo za chvíľku zatvárajú. A vidíme sa neskôr. Pomalinky nakúpené by bolo, ešte kúpujeme nejaké čipsy alebo niečo také. A asi nejaký čaj si kúpim domov. Uvidíme. No, nakúpené by som mala, ale ešte musím skočiť do Kauflandu, lebo nemajú tvaroch. A bez toho ja fungovať nemôžem. Moja smola. 8 hodín, za hodinu a pol zatvárajú obchod, ale ja musím šlapať cez celú Sereď. Mám tu peňažky, aby som mala za čo kúpiť papať a ja blbá, mám crop top, lebo je zima, ale bolo teplo predtým. A musím kúpiť niečo aj môjmu priateľovi, lebo v pondelok je šibačka a dám mu nejaké čokoládky.
hlavne na nič nesmiem zabudnúť, lebo hovorím, 2 dní sú zatvorené obchody a svet sa zbláznil. No, niečo mám kúpené, ale reálne potrebujem asi 2 krabice, aby som to odnesla domov, lebo je toho strašne veľa. No, bude to zaujímavé dneska. Ako by som nemala už dosť dobrý deň, tak ešte nemajú tvaroh. Takže budem asi 2 dní hľadovať. A nakúpila som na nejaké sladkosti a tak. Dneska som reálne minula v obchode 50 €, tak či tak. OK. Idem domov, lebo však je 9 hodín. Ešte pol hodinu sa budem trepať cez mesto, lebo bývam na druhej strane a... Super, zakončenie dňa. Prečo nie? No, došla som domov, stihla som už aj energetiak rozbiť a... V Kauflande nemali tvarohy, ja som kúpila čo sa dalo, naozaj čo sa dalo. Mám tu nejaký sojový jogurt, v živote som to nejedla. Mám tu bezlaktózový tvaroh, ja laktózu môžem, ale proste iný nebol. Dokonca tu mám Frisch Case, čo je vlastne cottage cheese, dá sa povedať. Lebo jednoducho nebol tvaroh. Ja sa rozplačem asi, lebo ja žijem na tvarohu. No nevadí. Svet je krutý, ale učíme sa žiť. Už som pekne okúpaná a pomalinky sa idem navečerať a pomaly spínkať, lebo zajtra mám rannú. Ale dneska bol úžasný deň, aj som bola s priateľom, aj som cvičila a všetko to išlo tak smooth po masle, tak snad sa už nič nepokašle, lebo už je po 11:00 a tak no. A čo ja viem, čo ešte povedať. Pomaly sa nám to blíži, teraz vlastne budem točiť už len týždeň do súťaže a potom súťažný deň. A plavky sú stále vo výrobe a dúfam, že tá pani ich spraví a stihne včas, lebo je to tak narýchlo, no. A každopádne, ako ste mohli vidieť, tak viac menej primárne sú u mňa bielkoviny. Snažím sa ich mať cez 200 gramov denne. Preto akože ja žijem na tvarohu, tvaroh je môj život a život je môj tvaroh. Čiže naozaj je to dobrá vec v diete, že má to v podstate bielkoviny, málo tukov, málo sacharidov, to isté šunka, aj keď veľa ľudí by vedelo polemizovať, že šunka není zdravá. Nevadí. Každopádne... No, tak babka sa išla na večera, takže ju nebudeme rušiť a ideme si aj my lahnúť. No, už tu mám svoju kulturistickú večeru, na ktorú sa veľmi teším, lebo po celom dni som unavená aj hladná. Toto spapám a pomaly si pôjdem lahnúť, čiže túto už aj ukončujem pomaly video. Ďakujem za zhliadnutie, za každý like, odber, koment a ďakujem ľuďom, ktorí ma naozaj podporujú a sú tu pri mne. Koľkokrát mám ťažký deň a prečítam si nejaký pozitívny komentár, hovorím si, Karina, ty to musíš dobojovať kvôli týmto ľuďom, lebo v teba veria. A som veľmi rada, že pre niektorých ľudí som možno inšpirácia, že naozaj všetko je možné, keď sa chce. A čo ešte povedať? Dúfam, že o 2 týždne sa vidíme v celej svojej kráse a snáď všetko vyjde podľa toho, ako má a snáď aj tie plavky a všetko vyjde. A o 3 týždne už sme na pódiu. Tak, ešte raz vám ďakujem za zhliadnutie a prajem vám pekný večer. Dobre sa napapajte aj za mňa a ešte raz ďakujem. Ahojte!